No. Obdobie fašiangov nie je len o zábave a plesoch, je to i čas tradícií, ktoré sa zachovávajú v našom okolí. Uctiť si tieto tradície a priblížiť ich aj deťom sa rozhodla základná škola Školská. Takže zdravím všetkých, my sme šabliári z Borského Mikuláša a práve predvádzame počas fašangového obdobia šablový tanec, ktorý je známy tým, že sme sa v minulosti ochránili pred okupáciou Turkami a toto je náznak našej oslavy, našej hrdosti, ktorú máme ako jediný na Slovensku a to v Borskom Mikuláši, my šabliári. Fašiangi sú tradície o zábave, plesoch, o karnevaloch a celkovo takto o oslavách. Vlastne oslavujú sa od troch kráľov až do polnoci popolcovej stredy, čo vlastne na tento rok vychádza na 14. februára a oslavujeme to vďaka tým kresťanským tradíciám. Keďže fašiangi sú, ako povedala spolužiačka, tradície, obnovujeme tým zvyky a stretávame sa na námestiach a rôzne s ľuďmi. A rôzne mesta a obce to organizujú, preto aby sa teda ľudia stretávali a oslavovali to a pripomínali si tieto tradície. Popolcová streda, alebo teda škaredá streda, je tradícia, ktorá sa vlastne začína pôstom. Začína sa 40 dní pred Veľkou nocou a
tradíciou pri svätej omši je, že sa dáva popol na čelo. Ľudia to nemôžu vidieť, vlastne musia to zažiť, aby to pochopili, tú veselicu, ktorú my máme. A žijeme týmto, žijeme 3 dni minimálne, keďže v nedeľu toto všetko začína. Vlastne začína to maxikolón, kde skáču všetky skupiny, ktoré sú v našej dedine. A potom pondelok, útorok chodíme samostatne po dedinách a bavíme sa fašiangom. Je to naša veselica, sú to naše zahorácké druhé Vánoce, jak sa poví, takže tešíme sa na to celý rok a keď to je, tak si to užívame najviac, ak sa dá.